100 Slovákov sme sa opýtali, teraz hľadáme 5 najčastejších odpovedí na otázku. Ktoré ženské krstné meno má niektorá zo známych svetíc? Martina. Svätá Martina. Je tam Svätá Martina. Tereza. Čo sa môže gúľať v snehu? Opitý človek. Vidím, že máš skúsenosti. Ono to tak láka, z detstva si myslíme, že ten sneh je mäkký, že si tam môžeme lahnúť. Je tam opilec? Bol si v tabuľke! Tak, vidíte. Svätá Martina sa tam nedostala minule, ale opitý Fuso sa gúľa v tabuľke. Porada. Už sa radia. Fuso. Ty a Svätá Martina. Určite viete, čo si môžete vypočuť v kostole. Staré babky. A ne, sa ohovárajú jedna druhu. Ne, ale to nerobia v kostole, to robia pred kostolom. V kostole ani neceknú. Čo sa opakuje na Silvestra každý rok? Čas? Opica. Zase som sa válal v snehu. Je to v našej tabuľke. Je to tam. Široký diapazón hráčov dáva široký diapazón odpovedí. A aj Fusové sa tam častokrát dostávajú. Hoci my ostatní sa na ne pozeráme váľať sa v snehu, koho by to napadlo. Hej, opilec, tam nemôže byť, je tam opilec, hej. Hej, čo opica tam je tiež, no tak Fuso tam má naozaj krásne odpovede, vyznamenal sa. Za chvíľočku ti robíme zostrih všetkých odpovedí a bude to komédia. Až taká veľká komédia to nie je na strane Kotlebovcov, oni majú totiž 0 zatiaľ, je mi to ľúto.